Čaute, dnes si ukážeme, ako sa tvorí explózia. Minule sme si teda ukazovali už, ako sa tvorí oheň a dnes si ukážeme explóziu, taký efekt. Tak poďme na to. A dnes si ukážeme Takže klikneme si hore na model, potom efekty a vyberieme si explóziu. Hneď ako sme tam dali, tak sme si mohli všimnúť také buchnutie, ako keby. A ak by sme chceli túto explóziu nájsť, tak vlastne si na ňu musíme kliknúť v Exploreri. No a ona tu má už aj pozíciu. Na rozdiel od ohňa, ten pozíciu nemal, tak explózia má pozíciu. Takže hneď keď sme ju klikli do workspaceu, tak sa nám dala na pozíciu 000, teda do stredu. No a keď zakliknem a odkliknem visible, tak znova vlastne uvidíme tú explóziu. Môžeme sa pozrieť. Takže tuto je 000 a takto vyzerá tá explózia. Nemôžem však ju chytiť moveom, keď som si dala tool move. Takže keď ju chcem pohnúť vyššie, tak najlepšie je znova zoberať si nejakú časť a tam, kam uložím túto časť, tak si skopírujem z tejto časti jej parametre, jej pozíciu a tam bude aj náš boom, naša explózia. Takže napríklad som si to položila, pozriem sa, mám ju zakliknutú part a idem do pozície, takže tu je pozícia, kliknem na to, označí sa mi to, kliknem Ctrl+C pre skopírovanie, dám si explóziu, tam kliknem Ctrl+V, sa mi to tam dá a Enter. A už je tam. Teraz je tá explózia presne tam, kde je tá kocka. Teda kváder. No a teraz už by sme mohli dať ten kváder preč, alebo kľudne si ho tam môžeme nechať, aby sme videli ako explózia, alebo proste spravíme, aby bol neviditeľný, alebo hoci čo chceme. Ja som si ho tam nechala, aby som vedela, kde je tá explózia. No a teraz vlastne, keď si klikneme na explóziu, znova si ju môžem dať aj kľudne po tú časť, aj len aby som videla. Teraz samozrejme, keď pohnem s časťou, tak na rozdiel od ohňa, tam keď sme hýbali s časťou, tak sa nám s tým hýbal aj ten oheň. Áno? Teraz však, keď hýbem s touto časťou, v ktorej mám explóziu, tak tá explózia je stále v strede. Takže tá explózia má stále tú istú pozíciu. Takže to je veľmi dôležité, že vlastne napríklad pri ohni sa vlastne pozícia toho ohňa dotýka toho rodiča, že pod kým je, pod akou časťou, ale explózia má stále pozíciu globálnu, teda nie je nejak viazaná k tomu rodičovi. Takže môžeme s rodičom hýbať a explózia stále má tú istú orientáciu, tie isté parametre v pozícii. No a teraz samozrejme, keďže som si s ňou hýbala, tak netuším vôbec, kde je tá explózia. A už je tam. Teraz je tá explózia presne tam, kde je tá kocka. Teda kváder. No a teraz už by sme mohli dať ten kváder preč, alebo kľudne si ho tam môžeme nechať, aby sme videli ako explózia, alebo proste spravíme, aby bol neviditeľný, alebo hoci čo chceme. Ja som si ho tam nechala, aby som vedela, kde je tá explózia. No a teraz to nebudem mať v strede, takže som si zaskopírovala parametre z explózie, dám to do parametrov a už je to tam, už bude v strede. Skontrolujeme, jasné, je to tam. OK, super, takže máme túto explóziu a teraz čo tu môžeme urobiť? No jasné, autosave. Dobre, takže poďme sa pozrieť, aké má vlastnosti explózia. Takže tu je nejaké blast pressure, ale najskôr si potrebujeme taký nejaký tlak a najskôr si vysvetlíme tento rádius, lebo k nemu sa nejak viaže ten tlak. Takže tento rádius nám hovorí o tom, že aká bude veľká explózia v tých stadoch, čo sú jednotky v Robloxe, niečo ako metre. A tento rádius vlastne rozhoduje areu, teda nejakú rozlohu toho efektu tej explózie. Takže napríklad 4 by bolo 4 stady okolo tej explózie našej, okolo toho stredu našej explózie, sa to dotkne tých častí, ktoré tam sú. Ak by napríklad bola táto časť, neviem teraz, už vzdialenosť, toto je 5, a to som si vymyslela, možno, že aj väčšia, tak už by sa aj nedotkla tá explózia. Ak by bola bližšie, teda napríklad 3, tak by sa tejto časti dotkla tá explózia, takže asi by to malo byť tak, že tá časť nám odíde, teda vybuchne ako keby. No, to je teda ten rádius. Najväčší môže byť 100, ale akokoľvek ho zväčšíme, tak stále ten efekt je rovnaký. Takže neznamená to, že keď zväčšíme rádius, tak sa nám zväčší efekt. Takže jednotka rádius má rovnaký efekt ako tá najväčšia 100. Vyzerá to stále takisto ten efekt, len tá area pri jednotke, to je tu niekde, pri stovke je to tu. To si teraz vymýšľam, ale proste takto nejak sa to počíta. Takže napríklad, keď dáme jednotku, efekt, tak to bude v okolí jedného stadu. Keď dáme 100, tak bude okolí 100 stadov. Takže to bude oveľa väčší ten rádius, ktorého sa to dotkne. Za chvíľku si to vlastne ukážeme. Ďalej, čo tam máme, je teda tento blast pressure. No a ďalšie máme potom tento nejaký tlak. A tam môžeme dať hociaké číslo veľké. No a tento tlak nám hovorí o tom, že tie základné časti, ktorých sa dotkne ten rádius, napríklad tá 100, tak aký tlak má byť do nich aplikovaný. Že s akou silou to tie časti odhodí. Takže napríklad, keby sme tu mali jednotku, tak so silou 1 ho to odhodí. Keď tam budeme mať 1 000 000, tak z 1 000 000 ho to odhodí. Všetko si vlastne ukážeme. No potom tu máme Destroy Join Radius.
tam môžeme dať vlastne medzi nulou a jednotkou. A je to vlastne hodnota, ktorá nám rozhoduje o tom, že aká bude miera toho rádiusu. A potom najzaujímavejšie je typ explózie. Máme tu krátery a nie krátery. Takže tieto krátery urobia to, že do terénu nám to spraví kráter. A nie krátery, no craters, nám spraví to, že v teréne nebudú krátery. Takže si to môžeme vyskúšať, potom už obyčajná časť, hej, to je rodič, pozíciu vieme, no a timescale je ešte tiež zaujímavé. Takže keď je jednotka, tak to je normálny ten výbuch, ktorý vidíme, tento, a keď ho spomalujeme, tak ten výbuch sa spomaluje. Takže napríklad takýto veľmi pomalý výbuch. Čo aj nevyzerá ako výbuch, a najvtipnejšie je, keď ho zastavíme. Hej, takýto krásny výbušník. No, to je presne to isté, ako sme ten oheň zastavovali, tak vlastne túto explóziu môžeme zastaviť, tento efekt. No ale teda dáme jednotku, jak to vyzerá prirodzene. OK, takže poďme si to vyskúšať. Takže nechám si tam ten rádius, nechám si tam toto všetko, spravím si, že chcem, aby mi to spravilo kráter, no a ideme na to. Spravím si tam spavník a poďme to vyskúšať. No, výborne, takže som si to zapla a ma to úplne odhodilo dopreč a je tam takýto krásny kráter. Áno. Takže takto vyzerá rádius 100. OK, dáme si rovnaký rádius, ale ten tlak na tie okolitné veci bude oveľa menší, takže tam dám napríklad iba jednotku. Takže poďme na to. A teraz ma to neodhodilo. Áno, takže toto je ten rozdiel, že mňa to neodhodilo, síce tie vecičky, ktoré tu boli, ten náš ohník to odhodilo, pretože ten ohník padol dole, ale mňa to neodhodilo. Takže takto sa to toho týka, že či to odhodí a či to neodhodí. Teraz si môžeme ísť vyskúšať jednotka, takže malé odhodenie a dáme rádius iba nejakých 5 napríklad. OK, takže rádius 5, keď sme zapli, tak vyzerá to tak, ako keby sa nič nestalo, ale vidíme, že tá kocka je nejaká taká na boku, takže si vypnem dekoráciu tuto v teréne a je tam trošku ten povrch taký iný. Skúsme si to zapnúť s niečím ďalším. Trošku to dáme väčšie, rádius 10 dajme, tak. OK, takže toto je desiatkový rádius. V každom prípade vieme, že keď sem dáme stovku a sem dáme fakt veľké číslo, tak to odhodí aj postavu. to je isté. A na začiatku mi to odhodilo a teraz mi to neodhodilo. OK, zdávam sa, Roblox, nechápem tvoju logiku fyziky, ale nevadí. Takže to je na dnes všetko. Počkať, nie je to na dnes všetko. Takže toto je vlastne vtedy, keď máme tú explóziu nastavenú na to, aby tvorila tie krátery. No a keď si dám, aby netvorila krátery, tak teraz, čo sa stane, je, že nevytvorí kráter, ale vybuchnú okolité časti. Takže tu nevidíme nikde môj krásny ohník, moju krásnu faklu. No takže to je na dnes všetko. Ak máte nejaké otázky, tak určite píšte do komentára a ďalšíkrát si pozrieme nejaké ďalšie efekty. Klikajte na odber, lajkujte a vidíme sa. Čaute!